Mladistvé kĺby. A všimli ste si, že aj keď si človek nemení výzorom, zachováva si štíhle telo a mladú pokožku, vek sa dá určiť aj podľa jeho chôdze. Ovplyvňuje to stav našich kĺbov, existuje množstvo pravidiel, ktoré treba dodržiavať, aby kĺby zostali v pohyblivej, elastickej forme, aby chôdza zostala mladistvá. Na prvé potrebujete pohyb. A na to sa nemusíte hneď zajtra hlásiť na jogu alebo do posilovne, aj keď môžete. A môžete začať úplne s jednoduchou gymnastikou, čo je veľmi jednoduché, asi za 10 minút. A za druhé je treba udržiavať stavebný materiál chrupavky. A najlepším zdrojom je kolagén typu 2, ktorý sa nachádza napríklad vo vývare z kostí, huspenine, ale aj typ číslo 3 je stav vo vnútri kĺbovej tekutiny, aby sa chrupavka neopotrebovala, musí tam byť taká vodná vrstva a môže vám to vylepšiť, ak používate